Hej, v dnešnom videu vám poviem, ako začať dobrodružstvo s binárnymi opciami. Ide o finančný nástroj, ktorý vám umožní zarobiť až 95% za 60 sekúnd. Všetko, čo potrebujete na to, aby ste mohli začať obchodovať s binárnymi opciami, je broker, stratégia a minimálny vklad $50. V tomto videu vám poviem, ako si založiť účet u brokera, ako urobiť vklad a ako používať platformu. Poviem vám tiež, na čo by ste si mali dať pozor, aby ste mohli začať čo najlepšie. Než začnete obchodovať s binárnymi opciami, musíte si vybrať správnu platformu. Na trhu je dostupných veľké množstvo brokerov a žiaľ, drvivá väčšina z nich sú podvody. Preto odporúčame vyberať si obľúbených brokerov, ktorí sú na trhu minimálne niekoľko rokov, majú licenciu a vysokú návratnosť. Pre uľahčenie výberu som do popisu uviedol makléra, ktorý všetky tieto podmienky spĺňa. Stačí kliknúť na odkaz a budete presmerovaní na stránku, kde si musíte zaregistrovať svoj účet. Keď si otvoríte účet, získate prístup k obchodnej platforme. Bez ohľadu na to, akého makléra používate, každá platforma obsahuje nástroj na výber aktív, grafy a konfigurátor objednávok. Čím pokročilejší maklér, tým viac analytických nástrojov nájdete. Pocket Option má napríklad veľa indikátorov, hotové obchodné signály, schopnosť kopírovať obchodníkov a úspechy, ktoré motivujú investora prekonávať svoje vlastné rekordy. V pravom hornom rohu obrazovky môžete prepínať medzi demo účtom a skutočným účtom. Ak ešte len začínate, odporúčam vám zoznámiť sa s obchodovaním binárnych opcií na demo účte, ktoré je úplne zadarmo. Podľa nášho názoru je najlepšie naučiť sa investovať malé sumy pomocou reálneho účtu. Naučíte sa tak ovládať stres a nerozhodovať sa na základe emócií. To je veľmi dôležité, ak sa chcete stať profesionálnym investorom. Ak chcete vykonať vklad, kliknite na tlačidlo Dobiť v pravom hornom rohu obrazovky a vyberte spôsob vkladu. Odporúčame vkladať peniaze pomocou karty alebo online peňaženky. Ak ste svoj účet neoverili, niektoré spôsoby vkladu nemusia byť dostupné. Ale o tom budem hovoriť na konci tohto videa. Po vykonaní vkladu je čas obchodovať. Vo výbere aktív vyberte menový pár, o ktorý máte záujem. Navrhujem vybrať menové páry, ktoré majú najvyššie výnosy. Čím vyššie sú výnosy, tým nižšia je štatistická výhoda brokera. To znamená, že budete ľahšie zarábať peniaze z dlhodobého hľadiska ako niekto, kto obchoduje menové páry s výnosmi pod 75%. Potom si musíte pripraviť svoju prvú investičnú stratégiu. Stratégia nemusí byť zložitá a obsahovať veľa ukazovateľov. Optimálny investičný systém by mal byť predovšetkým intuitívny a jasne informovať, kedy pozíciu otvoriť. Ako príklad použijem indikátor Stochastic Oscillator. Ak sa čiary pretínajú v hornej zóne, znamená to, že musíme otvoriť pozíciu spodná. Ak sa čiary pretínajú v spodnej zóne, otvárame pozíciu vyššie. Indikátor vám dá vedieť, kedy je trh prekúpený alebo prepredaný. Ide o veľmi jednoduchú stratégiu, ktorá je ideálna pre začiatočníkov. Oplatí sa filtrovať signály a vyhnúť sa obchodovaniu počas hodín, keď trh nie je príliš aktívny. Ak chcete otvoriť pozíciu, prejdite do konfigurátora objednávky. V poli čas vyberte čas vypršania platnosti. Tu vám navrhujem zvoliť interval od 15 sekúnd do 1 minúty. V poli suma sa rozhodnete, koľko chcete pri investícii riskovať. Nižšie môžete vidieť potvrdenie o tom, koľko zarobíte, ak sa vaša investícia ukáže ako zisková. Úplne dole sa nachádzajú tlačidlá potvrdzujúce otvorenie polohy vyššia a spodná. Ak si myslíte, že sa cena v priebehu nasledujúcich 15 sekúnd zvýši, vyberte možnosť vyššie. A ak predpokladáte, že cena môže v priebehu nasledujúcich 15 sekúnd klesnúť, kliknite na znížiť. Ako vidíte, binárne opcie sú technicky veľmi jednoduché. Byť ziskovým obchodníkom je však náročná práca, ktorá si vyžaduje mesiace praxe. Nenechajte sa preto odradiť, ak vaše začiatky nebudú také dobré, ako očakávate. Pamätajte, že ak chcete vybrať peniaze, budete musieť overiť svoj účet. Je to veľmi dôležité, pretože maklér musí zabezpečiť, aby platformu nikto nepoužíval na pranie špinavých peňazí. Pre overenie teda musíte vyplniť svoje údaje a poslať fotografiu občianskeho preukazu a potvrdenie vašej adresy. Potvrdením adresy môže byť výpis z účtu alebo účet za elektrinu. Vaše overenie zvyčajne trvá do 3 pracovných dní. Dúfam, že video bolo užitočné.
Odporúčam vám dať like na toto video a prihlásiť sa na odber kanála. Do budúcna.